to je... Šípková Růženka. Ahoj. Teda... Pochválen. Ano. Neneboj sa. Nie, nenebám sa, ale čo sa stalo? Prečo si takto oblečená? Ja som si trochu vypila. Až tak... Neneboj sa. Nie, nehnevám sa. Tak ale asi by si mala ísť domov do postele, nie? Spánok ti urobí dobre. Nechcem ísť domov! Lídia mala rozlučku so Slobodou a... Ja som si uvedomila, že chcem ísť za tebou. Áno, tak niekedy, keď sme v spoločnosti ľudí, tak zatúžime po pokoji a potichu. Ale ja som zatúžila po tebe. Všetci tam rozprávali o láske a... A ja som si teraz uvedomila, že všetci niekoho majú. Ja nemám nikoho. Okrem teba. Nehnevaj sa na mňa. Urobím ti čaj, nehnevám sa, urobím ti čaj. Dobre? Čaj? No, áno, to ti pomôže, vytriezvieš a inak vôbec mi nevadí, že mi tykáš. Fakt? Mhm. Ty si taký dobrý. Ty si taký dobrý. Asi by som mala ísť. Čau. Čaj. Teda, čaj. Teraz nemôžeš takto ísť predsa dolov. Urobím ti čaj, poď. To ti pomôže, to je dobré na detoxikáciu. Nehnevaj sa na mňa. Nehnevám sa. Hneď sa vrátim. Hneď sa vrátim, dobre?